Milí diváci, ukážeme si, ako efektívne prebíjať strelivo, v tomto prípade je to Luger, na turet Lise od firmy Lee. Treba vyraziť zápalku. Zápalka je vyrazená. Nabijeme novú spätným kruhom páky. Ho narazíme. Ideme. Natiahneme prach z voľnú dávku. Prach je dobre priebežne prevažovať. Ja idem teraz na 3,3 grainu. Áno, je to v poriadku. Tak si môžeme nasypať naspäť. Vložíme gulu. Náboj hotový, prežehlený. Zrýchlenie. Vložím nábojníku. Dám zápalku. Na zápalku naprachujem rozhrdlím. Vložím gulu. Strelu usadím. Prežehlím. Hotovo.